spomínala, že bol problém s tovou, bola aj Váňa? Áno, som schadovala od tretej. Mala som, koľko, 1,800 kg na váhu. 1,800 kg pre teba, to je ako 4 kg pre Maja Čambala, my sme boli v Srbsku, on sa tam trápil, aj ty si sa trápila. No trápila som sa, to bolo pre mňa prvýkrát a ja nevedela som, do čoho idem. Tak, ale to bola výhoda, že mala veľký časový ten, áno, časový limit. Vlastne ja som bola 15 minút vo váni, alebo do 44 minút spala, pobehol a zasa, hej. Takže išlo to tak. Vieš čo, my s kulturistkami veľmi nerozprávame. Mňa úprimne zaujíma, akým spôsobom ty ladíš formu posledných 70 dní pred súťažou. U chlapov to viem si to aj predstaviť, dokonca niekoľkokrát som si to aj vyskúšal, ale u dievčat je to pre mňa úplne neznáma. Takže ako to vyzerá v tvojom prípade? Tak teraz som vyskúšala to, čo Majo skúša, že pije tú destilovanú vodu, že ktorá som aj ja. Aké množstvo, lebo viem, že Majo vypil asi 15 litrov. No ja som si dala 7, vyzatala som si to asi približne. Tak podarilo sa mi to. No a potom, vlastne, jak začínam cukrovať, tak nič už nepijem. Hej. Cukrovačka v tvojom prípade začína kedy? Vždy vo štvrtok okolo obeda. Ja začínam v podstate skoro, mňa to už nerobí tam nejaký problém. Ja už idem dole s váhou. Viac menej, hej. Keď začínam cukrovať, ja nejdem hore, idem dole. Takže ja to už poznám svoje telo. Aj nemusím nejak robiť tie limity, že každé 2 hodiny ja už v podstate môžem zjesť hocičo, že už nič to nedrobí. A čo sa týka výberu potravín, z čoho čerpáš tie sacharidy? Najskôr som robila rýžové chlebíky, ale to absolútne nezaberalo, to som bola slabá. Tak musela som ísť potom na piškoty a lekvar, hej. A veľké množstvo. Čo to je veľké množstvo? No, tak aj na posledenie zjem celý balík s lekvárom, hej. Si to nejak zhrňme, ješ každé 2 alebo každé 3 hodiny, zješ na posledenie balík piškot, to znamená, keď to tak dobre počítam, za deň zješ aj 8 balíkov piškot, k tomu veľa džemu a je aj nejaké ovocie? No a ešte aj ovocie. Ja to v podstate už nerátam, ale ja to všetko zjem a v pohode. A môžem potvrdiť, videl som ťa včera na váženie a meranie, tá forma bola fakt výborná. Úprimne povedané, ja som ťa lepšie ešte nevidel a hlavne videl som ťa väčšiu. Je to vidno na tých nohách, je to vidno aj na tom zvršku. Zrejme si v tréningu uplatnila niečo nové, alebo si sa riadila podľa osvedčeného postupu? Tak on mi vždy po pretekoch si s Ľubošom sadnem a on mi začne, on je vlastne môj kritik a mi, dá sa povedať, vyčíta, čo je všetko zlé. A to sa snažíme vždy odstraňovať, hej? Počkaj, tak si to zhrňme. Vyhráš majstrovstvá sveta a sadnete si a on ti ešte vyčíta, čo je na tebe zle. Áno, on mi povie, čo je dobré, to ukončíme, to povie jednou vetou, toto je dobré, toto je dobré, no a zameráme to, čo je zlé. A to, čo je zlé, počúvam v podstate celý rok. Ale ako v tom dobrom zmysle, hej, že nech som vraviť, akože je niečo, že ma kritizuje v nejakom zlom svetle, hej, ale vlastne on je sochar, hej, on ma modeluje. Si rádi a ty sa držíš tým rád. Áno. A keď počujem meno Janka Turďáková, stále ma napadne, že kde berieš motiváciu na to, aby si opäť pripravila sa na ďalšiu súťaž, získať jeden titul majstra sveta, je to výzva. 2 chcem obhájiť. 3 povedzme, že chcem opäť niečo obhájiť, ale ty máš 6. Kde berieš tú motiváciu? Ja by som povedal, že to je už u mňa životný štýl. Ja budem trénovať, neviem, že dvojfázovo celý život, ale v podstate stále. A u mňa je to taký režim dňa a vlastne aj zamestnanie. Takže ja nemám žiadne zdravotné problémy, aby som povedala, že ja mám vzorové výsledky pre doktorov, že ja som vzor pre nich, že ako stále mám telo a vlastne pokiaľ to ide, tak vtedy to budem robiť. A vlastne neuberá mi to nejak zdravie, neuberá mi to financie a proste mi to dáva veľa. To, že sa venuješ kulturistike, neznamená pre ťa obetu, je to vlastne tvoj bežný život. Áno, presne tak. A budem to robiť, dokedy to pôjde. Teraz je otázka, dokedy to budeš robiť? Neviem, ale už som povedala pred 3 roky, že ešte 3-4 roky, hej, ale teraz si povedala 3-4 roky, neviem.